otec. My už tú cestu do osady nenájdeme. Ale určite sa raz tam dostaneme. Myslíš, a koľko to ešte potrvá? Tuláme sa dosť dlho po svete. A nikto nepozná tú osadu. Nebuď smutný, Miško môj. Ty smúti za Čirikloru však. Áno, je mi sľub. Sľúbil som jej, že sa vráti. Neboj sa. Budeme to takto dlho hľadať, kým to nenájdeme. Určite na mňa moja Čirikloru zabudla. Nestrácaj nádej, synu môj. Nádej zomiera posledná. Áno. No tak poďme, ideme. Ideme. Nastúpil som v divadle v 94. hneď po vojne. Bola to myšlienka mojej mamy a tak som mu počúval a som jej za to vďačný, by som povedal. Lebo hudba ma baví, ako aj na vojne tiež takisto som hral na gitare, takže ma tam dosť veľa počúvalo ľudí, aj kolegov, aj kamarátov by som povedal. Takže hudba tá ma viac menej zachránila, by som povedal. Lebo hudba každého priťahne, takže nie som získal kamarátov na vojne. No a ako som nastúpil? Som prešiel konkurzom ako každý člen divadla. Som mal iný konkurs ako iní ľudia v divadle. Som mal spievať s cymbalovkou. A to bolo dosť také pre mňa také strašné, by som povedal. Veľkú trému by som povedal, že mal. Mal som veľkú trému, fakt. Lebo spievať s orchestrom, by som povedal, že to nie je sranda zo začiatku. Lebo pokiaľ človek nemá s tým skúsenosti, tak fakt je to dosť také ťažké. A fest som uši napínal, že aby som vlastne išiel s nimi vlastne doba a to všetko, hej, čo patrí k tomu. A zase troška intenzity, aby som sa vlastne zapáčil, aby som bol vlastne prijatý, čiže o to mi išlo, aby som bol prijatý. A to nie je nič, a to nie je nič. A my sme sa naháňali a vrazil som, ale som nechcel. Do jedného deduška, ktorý niesol po vrecušku zemiaky. Tie sa mu rozsypali po chodníku, tak som mu ich pomáhal zbierať. Čo si myslím, že je tiež dobrý skutok. V začiatku som nemal akože poňatie, čo je to divadlo, ale keď som stretával ľudí z divadla, tak začali ma troška motivovať. Hovorím, wow, divadle robia a toto všetko, proste ako tam je, aký je tam vlastne život, ako vlastne návisko a zase jedným s druhým by som povedal, že spev a podávať ľuďom proste niečo svoje, takže toto ma, by som povedal, fascinovalo a toto ma priťahovalo k divadlu. Nemám, na svete som sám, preč mi zobrala, zohavila tvár. Skrývať sa budem, túlať sa budem. Mňa baví teoreticky všetko, aj tanec, aj muzika, aj spev, takže u mňa by som povedal, no, nie je problém, hej. Ináč od 94. by som povedal do 2002 som netancoval. Bol som akože kvázi, hej, vložený do tanca, čo sa týka Cigánov idú do neba. Takže som tam tancoval ruský tanec. No a v začiatku som len spieval, bol som daný v hre ako vedľajšia úloha, hej. Pán režisér Šilan Neboštík nám hovorí, že budeš robiť kšovi zatiaľ, lebo si nový. V tanci som sa dostal po roku, lebo som mal takú menšiu pauzičku, lebo proste som nerobil v divadle a po roku prišiel som do divadla späť za pánom riaditeľom Karolom Adamom. Hovorím, pán riaditeľ, chcem prísť do divadla naspäť, ale nie ako spevák, ale ako tanečník. On sa na mňa zasmial a povedal mi, no to si ma prekvapil, ty a tancovať. No a hovorím, áno, chcem tancovať, no dobre. Budeš tancovať. Keď som začal tancovať, bolo to také, že také troška nové pre mňa, hej. Tak som chodil za kamarátmi, za kolegami, ktorí vlastne tancovali, hej.
poď nauč ma tento krok, poď ma nauč tento krok. A tak som ich, by som povedal, obťažoval po vystúpení, aby som sa naučil niečo, aspoň niečo, že by som trénoval doma. Čiže človek nemôže trénovať len tu, že keď má skúšku na baletke, len si prejde kroky a nič viac nerobí. Nie som ten typ človeka. Ja to musím vedieť a čo sa mi páči, ja to musím fakt vedieť. Lebo to ma potom trápi, keď to neviem a to nie je dobre pre mňa. Dobre, máme toto, druhý tanec. Ja to všetko robím s cítením, že proste keď človek cíti hudbu, ja si myslím, tak tam nie je čo sa pomýliť. Tam nie je čo sa pomýliť. A zase keď má podporu od kolegov, starých kolegov, tak tam fakt má podporu takú, že fakt vníma okolie, vníma periférne, vníma ľudí okolo seba, takže není problém. Poďte. Ďalší krok. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, poď. Co konce? Výklad, poď. 2, 3, 4, hop, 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 poď, poď. Poď. Stavy, hej, stavy. Tik, tu, hop, raz, dva, 3, raz, dva, 3, hit. Raz, dva, 3, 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 raz, dva, 3. Dobre, poď, ukáž. Nechcem ako vedúci ostať na tejto látke, na tom poschodí, hej. Ako sa hovorí, sme na 3., takže ostaneme na 3., lebo na 3. sa nám páči, nie. Nie, to nie je pravda. Chceme napredovať, samozrejme. U nás sme fakt mobilní, lebo nie je problém sa naučiť druhé tance. Preto hovorím, že chcel by som, čo sa týka môjho postavenia, chcel by som fakt napredovať a niečo aj nové urobiť a vložiť troška svojho umu, hej, svoje vízie a proste, že by vlastne ten človek, keď príde na vystúpenie a už je niečo nové. A už je to o inom, hej? Že je to o inom. Hoci samozrejme, že ten divák, keď pozerá, tak niektoré tance sú tam akože dosť pestré, samozrejme, hej? Ale niečo nové, tak ho troška osloví, ten nový tanec, hej? Ten nový tanec a ľudia, ktorí vlastne sú tu a niečo nové sa robí, tak sa fakt zapájajú do tej roboty, by som povedal.
človek vlastne musí vnímať, hej, tých ľudí, že keď chce niečo povedať alebo niečo dobré dodať do toho tanca alebo proste ten krok, hej, tak fakt dá sa dodať, lebo nie je problém dodať, hej. Hoci sa nedodá hneď, ale dodá sa, dajme tomu, na druhú dobu, na tretiu, alebo proste sa posunie ten krok. Čiže spolupráca s druhými je to fakt dobrá vec. A má aj ten druhý človek, alebo proste ten kolektív tanečný, že keď niečo dodáva, hej, dajme tomu ten chlapec, tá čaja, hej, tá tanečnica, keď je dodáva, tak má samozrejme pocit, je tam aj moja robota. Čiže je to naša robota, by som povedal. Nane Savoro samozrejme dá o geni. Nane Savoro. Perché quando nel manujo odat bašavo, ta teme mušam te bašavo. Oda nane čačo. Biela da, lebo oda manin kere, sapes panel. Da manin kere. Opral na bašava, ale me bašava či pre gitara, či pre pro klavíz bašava. Čiže bašava. Ale oprali ma na bašava, čiže nane savoro o geni sa pespana. Nek buter o talentos. A pokiaľ manuše znane kana, pokiaľ nane andi goji, oda. Pokiaľ oda manuš na mne minal avke sare mainel, oda baša viben. Lebo oda talentos butkerov, oda talentos fakt butkerov. Pokiaľ nane ole manušes o ritmusis, o kana sa furt pena. Oda manuš našti bašava. Oda manuš pes furt naštola. Furt naštola andro, či čano džiľavý pen, či andro bašavi ven, či džiľav kerla, dajme tomu, andro suboris. Saz mám te aj se problémy. Máme najkrajšiu sestričku na svete. Ako pekne spieva. Veru tak. Na teba, sestrička, naozaj radosť Keď pozrieť. ju sa mnou chváli, tak musí to byť pravda. Madara peňorio jamela. Aká je pekná. Még veca penjom az že le romezin talentos le deulesta sapes penel. Hin le romes talentos. Som za penjom az lebo odarom sarulilja odadel penja. Tu bašavea, tu kerea chile gajenke, chile romenge, kerea tu fur androilo radishagos. Fur len tu bavinea. Le bașaibna, le gilebna. Ada inchacho. Doi grom bașavel să bespenel. Sako bașavel pal peskero. Kaj bešel, ande savogav, ande savoforos, najmä tomu pročeky, pal cali pu. Čiže kaj hino, oda manuš peskeri kultúra prejavím kerel. Čiže avke bașavel,
avke bashavel, Katarino avke bashavel, penjamaz bi, he? Oromino, eso zvláštno u Bashaviben, hoj, romeske na kampel noti. Romeske na kampel noti. Čašunal o Bashaviben, bi penjumas, orom imajal. A soskejal, lebo orom citinel, orom vniminal oda lautaršagos. Oda Bashaviben. A v kevni minul odarom, hoj fakt zadživil pezandroda a šaj penav, že te Bashavla romani džili, Halgatus, Čardašis, ta Bashavla lezleileha. Ale angaleste onoti, samozrejme, hin aj so sarteana no divadlo som ade pomaly biš berž. 20 rokov, takže to nie je sranda. 20 rokov tu byť. Lebo prežil som aj dobre, samozrejme, ten láčo živé zena, láčo živé zle manušes. Aj dobre vníma človek, aj nedobre vníma človek, hej. Že ľudia sme takí. Ale hinaj si dajme tomu partitúra, hoj od Amanoš predmušenil telikero, paloda, hej. Ale oromin Andreada les odel dynja bud, andu lautaršagos, hoj odaso Bashavel. Jekvar Bashavla malesko dana kampel. Ovulilja la lavuta. Zabezpeno orom bašel pre Savoru.
Ada Inčáčo, pre Savoru Bašavlarom. Ale ugađu mušino te siklu. Že ada precalamente in plus. Odel dinja, le romeske, igen la vec Androvas. Bielodan del ste marlo ilohojte Bašavel, hojte rozdav kerel od Aradišagos. Bez teba by som nedokázal. Nedokázal. No tak vidíte, ste spolu. A lepšie to ani dopadnúť nemohlo. No nie ľudia. Tak, Tak. a teraz poďme sa radovať a tešiť zo života. Poďme sa radovať. Poďme! No! Poďme.